Dámy a páni, vítam vás pri novom teste jazdenky, no a ako už máte možnosť vidieť, tak opäť raz tu mám niečo výnimočné. Vedľa mňa stojí Smart Fortwo prvej generácie, ktorý sa vyrábal od roku 1999 do roku 2006 a ja sám sa priznám, že je to jedno z takých mojich aut snov. Je to auto, ktoré ma fascinuje, ktoré ma zaujíma a som veľmi rád, že dnes si ho môžem podrobne otestovať. Tento konkrétny kúsok je naviac s veľmi zaujímavým motorom 0.8 CDI a má najazdených vyše 170 000 km, takže v nasledujúcich minútach sa podrobne pozrieme na to, ako takýto jazdený smartík funguje, či je vlastne dobrou jazdenkou, či sa oplatí kúpiť, no a ako sa na ňom podpísal ten dosť veľký kilometrový nájazd. Dizajn smartíka je určite subjektívna záležitosť, no ja musím povedať, že sa mi ohromne páči. Čo sa týka tých funkčných prvkov, tak to už až také skvelé nie je. Napríklad predné svetlomety, ktoré sú samozrejme halogénové, tak nemajú nejakú extra dobrú svietivosť, takže nejaké rýchlejšie jazdenie po tmavých okreskách tu asi nebude úplne bezpečné. Máme tu 15-palcové kolesá, takéto plecháče. A čo je zaujímavé, tak zadu sú trošku širšie pneumatiky ako vpredu, aby to auto malo lepšiu stabilitu. No čo je ešte zaujímavejšie a v podstate aj prospešnejšie z hľadiska toho, keď si Smarta kúpite ako jazdenku, tak to je skutočnosť, že všetky tieto časti karosérie sú plastové. Takže tu nehrozí, že by tu niečo začalo hrdzavieť a aj tento Smart, ktorý už má poriadnu dávku kilometrov aj rokov za sebou, tak som tu na ňom nenašiel žiadne nejaké hrdzavé miesto, čo sa týka tých karosárskych častí. Ten podvozok je jemne chytený nejakou povrchovou koróziou, ale taktiež to nie je nič strašné, takže po tejto stránke je ten Smart super autom. Pokiaľ sa chcete dostať do kufra, tak sú dve možnosti. Buď si ho otvoríte tlačidlom z kľúča, alebo z interiéru. Tuto je takýto gombík. No a následne tento batožinový priestor sa otvára tak, že najprv treba odklopiť túto vrchnú sklenenú časť a následne takto túto spodnú. Ten jeho objem asi nie je nejako ultra veľký, ako sa dalo čakať, ale pravdu povediac, nie je to ani nejako veľmi zlé. Ja viem si predstaviť, že sem viete naukladať dosť veľa vecí. Dokonca sú tu aj takéto praktické priestory na okrajoch. Aj tu za tieto sedadlá, pokiaľ sú takto viacej vpredu, tak nejaké tie veci naukladáte. Takže Smart nebude praktickým autom, ale ani nie úplne nepraktickým. No a tuto pod týmto dnom je prístup k motorovému priestoru. Takto sa to dá odskrutkovať, podvihnúť. No a tuto je motorček Smarta, v tomto prípade ten spomínaný diesel s objemom 0,8 litra. Jemný problém z hľadiska nejakého servisu je ten, že keď ten motor chcete opravovať, tak veľakrát ho treba vybrať z auta, respektíve ten prístup k nemu je trošku zložitejší, takže nie je to práve mechanikov sen tento Smart, ale tak s tým už treba tak trošku počítať. Ozaj celkom zaujímavá vec na tomto smartíku je to, že tie dvere tvoria prakticky celú bočnú časť auta. Jednoducho sú fakt obrovské, ale na druhej strane sú aj veľmi ľahké, takže v konečnom dôsledku to nie je problém. Akurát keď už na nejaké to parkovacie miesto prídete, tak na tesnotku, tak dostať sa do toho auta a z toho auta kvôli týmto veľkým dverám môže byť niekedy trošku problém. Každopádne sú tu bezrámové dvere, takže štýlový podík naviac. No a po usadnutí do interiéru si všimnete v podstate relatívne priestranný a vzdušne pôsobiaci interiér. Najmä kvôli tomu veľkému čelnému sklu, ale aj veľkým bočným oknám. Takže koniec koncov, napriek tomu, že ten Smart je zvonku malinké auto, tak vnútri vôbec necítite, že by ste tu boli nejako stiesnení. Práve naopak aj tým, že tá prístrojová doska je taká dlhá a je tu množstvo odkladacích priestorov, tak máte pocit takmer ako v bežnom aute. Vôbec tie kompaktné vonkajšie proporcie tu necítiť. Takže toto je super. Čo ma fascinuje, tak to je to obrovské množstvo odkladacích priestorov, ktoré tu sú. Ja mám pocit, že snáď každý jeden centimeter priestoru sa tu snažili tí inžinieri použiť ako odkladací priestor. Tuto sú také veľké odkladače, pod ktorými sú inak repráky. Tuto si viete vysunúť takýto šuflík. Tuto je takáto vyklopná nejaká prehradka, kde si viete odkladať veci. Tu si viete dať veci, takto si to ešte viete vysunúť a tu si dať nejakú ďalšiu flašku, tam je malý priestor, to sú držiaky na nejaké karty do obchodov, mince. Vo dverách sú nejaké dosť veľké priehradky, kam si tú flašku nedáte, ale nejaké drobnosti áno. Tu je priehradka, pod sedadlom vodiča je nejaký taký šuflík, takže ako fakt je to tu veľmi dobre využiteľné, tuto je dokonca airbag, ako tak pozerám, tuto druhý, takže bezpečnosť tiež celkom fajn, aspoň z tohto pohľadu. Tieto malinké slnečné clony, tuto je dokonca aj zrkadielko. Tento otáčkomer a hodiny, to je doplnková výbava príplatková, niektoré smarty to mať nemusia. Čo je zaujímavé, tak tu máme klimatizáciu,
No a ovládanie ventilácie, toto takéto klasické. Čo je ale veľmi fascinujúce, čo mi povedal majiteľ, tak Smart disponuje aj takou unikátnou funkciou, že keď pretlačíte tento ovládač kúrenia ešte o jeden stupienok takto doprava, tak sa aktivuje elektrické vyhrievanie. To znamená, že keď takto v zime prejdete do auta, tak nemusíte čakať, kým sa zohreje motor a začne vám tu ísť teplý vzduch. A tým, že aktivujete toto elektrické vyhrievanie, tak to v podstate funguje ako fén, že vám tu na elektriku do interiéru fúka teplý vzduch. Akurát si treba dávať pozor, lebo to vie celkom vybíjať baterku. Takže celku zaujímavé. Zabudované rádio. No a čo tu ešte viacej povedať? Je tu taká ručná brzda, ktorá má tú páku siahajúcu až sem úplne dozadu. Toto je také zaujímavé textilné vypracovanie. Plasty sú tu inak tvrdé, ale vo dverách je lakťová opierka, ktorá je relatívne príjemne meká. Ten volant je vcelku veľký a možno trošku problém je, že nie je nejako nastaviteľný, či už pozdĺžne alebo výškovo, proste je takto, ako je a musíte si k nemu doladiť správne sedadlo. Inak tie sedadlá ma celkom tešia, pretože sú ukotvené dosť nízko, tak akurát nemám potrebu si ich dávať vyššie a v podstate aj keby že mám, tak mám smolu, lebo tu výškovo nastaviteľné nie sú. Viete si ich nastavovať ale pozdĺžne, takže si viete nastaviť aj sklon opierky. A musím povedať, že aspoň týchto pár desiatok minút, čo tu v nich som, tak sa necítim, že by boli nejaké nekomfortné. Takže za mňa vcelku fajn. No a čo je ešte vcelku zaujímavé, tak tuto pred nohami spolujazca pod touto priečkou je uložený akumulátor. A ešte dodám, že niektoré Smarty prichádzajú s takým panoramatickým strešným oknom, ktoré siaha cez celú túto strechu. To je vcelku pekné riešenie a osobne, kebyže ja si kupujem Smarta, tak asi by som ho tu chcel mať. Tak, ja som si už Smartika naštartoval. Treba uznať, že tá 0,8 diesel, ktorý má 30 kW a 100 Nm, pričom ten maximálny kruťák sa dosahuje pri 1800 otáčkach za minútu, je pomerne hlučný. Je to jednoducho naftový trojvalec, takže to sa asi aj dalo čakať. Trošku tam vzadu rezonuje nejaký ten asi kovový kryt toho motora, kvôli čomu tu tá hlučnosť je taká trošku vyššia. Aj tie vibrácie v sedadle sú celkom také citeľné, ale zase nie je to až také hrozné, ako som čakal. Jednoducho nemáte pocit, že sedíte nejako na tom motore, alebo že by tu bol priamo v interiéri. Je celkom dobre utlmený, akurát proste vnímate ten jeho prirodzený charakter. Čo sa týka inak hmotnosti, tak toto auto váži 730 kg. No a čím je ten Smart taktiež výnimočný, tak to je táto robotizovaná manuálna prevodovka. Zaujímavosťou je, že tu nie je parkovací režim. Pokiaľ sa chcete rozbehnúť, tak si to dáte takto jednoducho do nejakého D-čka. Ono si to zaradí automaticky jednotku. Musíte dať dole ručnú brzdu. No a môžeme sa pozrieť na to, ako sa tým Smartikom bude jazdiť, takže ja pridávam plyn. To je tiež celku zaujímavé, že ono to nefunguje ako klasický automat, že keď pustíte brzdu, tak to auto sa začne rozbiehať, ale až potom ako pridáte plyn, tak začne ísť smerom vpred. No a keď chcete zaradiť vyšší stupeň, tak to ide takto sekvenčne, čiže plusko a je tam dvojka. Čo je tu trošku také možno akože neúplne skvelé, tak to je skutočnosť, že tá prevodovka je dosť zúfalo pomalá, na čo sa sťažujú aj mnohí majiteľia týchto Smartov. Ja si tu dám jednotku, ja som teraz akože zvedavý, že čo sa tu bude diať, ako to zastane, ako sa to rozbehne. Vcelku fajn. Radím druhý stupeň. Tretí. Sú tie reakcie prevodovky jednoducho pomalé na to stlačenie tohto voliču automatu. Ale zatiaľ mi to relatívne akože vyhovuje. Čo mi majiteľ povedal, tak vy si tú prevodovku viete prepnúť aj do automatického režimu, aby ste nemuseli takto sekvenčne si tu radiť tým, že stlačíte toto tlačidlo na tom voliči a je tu Ačko. A teraz by si to malo radiť prevodové stupne samo, tak som skôr zvedavý, ako to bude fungovať v tom automatickom režime. Čo je celku zaujímavé, tak nie som si úplne istý, či tento Smart má posilňovač riadenia. Pokiaľ to viete, tak mi to napíšte dolu do komentárov, pretože keď som stál s tým autom na mieste, tak s tým volantom sa dosť ťažko točilo, ako keby ten posilňovač riadenia nemal. Možno aj preto je ten volant taký veľký. Keď už idete ale takto za jazdy, tak to riadenie reaguje vcelku fajn. Aj tie reakcie riadenia na pohyb toho auta sú vcelku také príjemné, že nie je nejako extra ostré, ale zároveň nemá ani nejako brutálne veľkú stredovú vôľu. Takže funguje to vcelku zaujímavo a pri tom šoferovaní sa cítim príjemne. Čo tu možno nie je až tak extra príjemné, tak to je podvozok, ktorý je nastavený dosť výrazne tuho, zrejme aj kvôli tomu, že tá karoséria Smarta je pomerne úzká a vysoká,
pokiaľ by bol ten podvozok meký, tak by asi veľmi rýchlo strácala stabilitu, čiže je nastavený tak tuhšie. A keď trafíte ostrejšiu nerovnosť, tak sa to dosť výrazne prenesie do karosérie toho auta, čo pre tú posádku nie je zrovna dvakrát príjemné. Treba uznať, tak výhľad z toho Smarta je veľmi príjemný, takto dopredu, do bokov, tam dozadu je trošku jemne taký malinký mŕtvý uhol v tom v podstate bečkovom stĺpiku, ale aj keď sa pozriete tak dozadu, tak si rovno vidíte cez zadné okno za auto, takže parkovanie do nejakých úzkých priestorov tu viete robiť doslova na milimetre, čisto iba pohľadom, takže tá manevrovateľnosť v meste je super. Čo sa týka spotreby, tak pri bežnom mestskom jazdení mi majiteľ hovoril, že sa dokáže pohybovať na úrovni 4,5 litra na 100 km. Pokiaľ idete trošku rýchlejšie niekde na okreskách a podobne, tak stále sa obvykle hýbe pod 5. Takže cez 5 litrov na 100 km, ak sa dostanete, tak to už musíte sa extrémne brutálne naháňať, alebo musí byť nejaká vada v tom aute, čiže po stránke spotreby ten Smart rozhodne naplní očakávania. V dnešnej dobe drahých pohonných hmôt stojí za zváženie. No a čo sa týka nejakého jazdenia po diaľnici, tak to nie je veľmi príjemné. Tá robotizovaná prevodovka je 6-stupňová a majiteľ mi povedal, že pri 110-ke točí ten motor približne 2500 otáčok za minútu na 6-ke, ale ten Smart sa necíti nejako ultra komfortne pri tom diaľničnom jazdení alebo pri vysokých rýchlostiach. Skôr je vhodný práve teda na to mestské a medzimestské jazdenie. A ešte zaujíma, že ako ten motor bude po stránke sily tuto v kopcoch a podobne, tak je to v tom automatickom režime, tak skúsim dať plný plyn. Akože neviem, či vôbec on nejako podradil teraz, ale začína to ťahať. A mám pocit, že čím vyššie otáčky, tak tým lepšie to ťahá. Akurát, neviem, či v tom automatickom režime ono zrejme to bude radiť až pri obmedzovači, alebo čo, toto je také vcelku zaujímavé. Ja si to skúsim prepnúť naspäť do toho robotizovaného manuálu. Mám tu 5. stupeň. Ten automat tak funguje veľmi zvláštne, akože neviem, že ako je nastavená tá elektronika, nemám veľmi čas sa tu s tým teraz žívať a chápať tomu. Jednoducho je to iné ako pri bežných autách s automatom alebo pri akýchkoľvek iných bežných autách, ktoré majú nejaké automatické robotizované prevodovky, čiže treba si na to zvyknúť, ale verím, že keď si na to zvyknete, tak je to fajn. Čo je trošku ešte zaujímavé, tak vy keď si tu podradíte, tak tej prevodovke dosť dlho trvá, kým podradí a potom to ešte aj tak trošku keby mykne celým autom dopredu a dozadu, ale ono nie je to nič hrozné, ako ja sa s tým celkom dobre zžívam, verím, že keby že s tým Smartom ešte fungujem trošku dlhšie, tak sa na to úplne naučím a bude to fajn, takže za mňa je to super. Brzdový pedál je tu trošku tak zvláštne umiestnený, ale tie brzdy sú vzhľadom na hmotnosť auta adekvátne silné. Mimochodom, táto sekvenčná prevodovka má aj v tom manuálnom režime akési elektronické poistky, takže sa vám nestane napríklad, že zabudnete tam zaradený 5. rýchlostný stupeň, pribrzdíte a to auto vám zdochne, jednoducho buď si samo podradí, alebo vám nedovolí zaradiť vyšší rýchlostný stupeň, pokiaľ by to extrémne podtočilo motor do nejakých kritických hodnot. Čiže je to také blbovzdorné auto nielen v tom automatickom režime, ale aj v tom sekvenčnom. A musím povedať, že čím dlhšie som s tým jazdil, tak tie pomalšie reakcie prevodovky a takéto zvláštne rozhýbávanie sa a podobne mi v konečnom dôsledku až tak nevadili a dá sa na to celkom zvyknúť. Takže rozhodne to nie je až taká veľká katastrofa, ako sa niekedy hovorí. No a čo sa týka spoľahlivosti, tak to tiež nemusí byť až taká veľká katastrofa, respektíve Smart môže byť dobre spoľahlivým autom, akurát si treba vybrať vhodnú motorizáciu. Úplne suverene najhoršou voľbou vo tejto prvej generácii bol motor 0.6, ktorý mal veľmi slabú životnosť. Začal strácať kompresné tlaky, následne tam dochádzalo k nejakým unikom oleja, boli tam problémy s rozvodmi, podpalovali sa ventily a množstvo ďalších ťažkostí, takže tomu motoru sa chcete rozhodne vyhnúť. Čo sa týka dieslu, tak ten bol takou zlatou strednou cestou po stránke spoľahlivosti, že na jednej strane pri dobrej starostlivosti vedel byť celkom spoľahlivý, ale tiež sa mu nevyhli nejaké vady. Trpel najmä na uniky oleja, na čo trpí aj tento konkrétny kúsok okolo tej prevodovky, je to tam tak trošku obtečené. Vyskytovali sa problémy s turboduchadlom a občas sa vnikali aj problémy s netesným tiesnením pod hlavou valcov. Takže najlepšou voľbou bude asi motor 0.7 benzín, ktorý sa vyznačuje oveľa lepšou spoľahlivosťou ako 0.6, netrpel na nejaké také vážne konštrukčné vady. Respektíve, ak by ste potom kupovali novšieho Smartika tej druhej generácie, tak tam už je ten motor 1.0, ktorý je veľmi dobrou voľbou. Takže takto po stránke motorizácií, no a čo sa týka samotnej tej prevodovky, podvozka a podobne, tak to sa vyznačuje solidnou spoľahlivosťou. Akože samozrejme ten podvozok nie je stavaný na to, aby to auto najazdilo 500 000 km, takže možno budete skôr meniť nejaké tlmiče, nejaké čapy a podobne,
ale v konečnom dôsledku to nie je nič strašné. A tá prevodovka sa vyznačuje pozoruhodne dosť dobrou spoľahlivosťou. Tí majitelia sa nesťažujú na nejaké časté konštrukčné vady a iné problémy, ktoré by sa neustále objavovali, takže tohto sa obávať netreba. A inak je ten Smartík také fakt jednoduché auto konštrukčne, takže v zásade tu ani nie je nejako veľa vecí, ktoré by sa vám mohli pokaziť. Čiže ako jazdinka je to bezpečná voľba. Ale tento kúsok ukazuje, že aj po 170 tisíc kilometroch, čo je fakt akože slušná porcia na Smart, tak to auto dokáže fungovať veľmi dobre. Pri tej jazde som nemal pocit, že by bolo nejaké extra unavené, alebo že by bolo hodné do šrotu. Takže za mňa je to fakt super voľba a ja som sa vlastne sám presvedčil pri tomto teste, že je to stále auto, ktoré si jedného dňa kúpim. A verím, že tento test pomohol aj vám zodpovedať tie niektoré otázky, ktoré ste ohľadom Smartu Fortu mali. Ak máte nejaké ďalšie, tak pokojne sa pýtajte dolu v komentároch, ja sa na to pozriem a pokúsim sa vám odpovedať. Hlavne budem vďačný, ak sa objaví nejaký majiteľ Smarta, ak s ním máte vlastné skúsenosti, tak ich taktiež napíšte dolu do komentárov, rád sa na to pozriem, rád si to prečítam a s vami o tom podiskutujem. Taktiež sledujte sociálne siete Instagram a Facebook Dominik Cars, no a buďte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom zaujímavom videoteste. Čaute!